Storočný starček žobral na ulici. Dôvod, pre ktorý to robil, vás zaskočí. Jeho meno je Dobrý a väčšina ľudí ho vnímala ako ošarpaného starého muža, pretože mnohí súdia ľudí podľa ich vzhľadu. Tento starý bedár je však dôkazom, aké je to byť hrdinom. Nemá veľa, ale má súcit, ktorý je cennejší ako akékoľvek množstvo bohatstva. Keď si vypočujete, čo robil každý deň tento storočný človek, uvedomíte si, že superhrdinovia sú skutoční. Len nie sú tými, za koho ich považujete. Vidíte tohto starého muža? Tu je dôvod, prečo bol jedným z najlepších ľudí na svete. Toto bol storočný Dobrý Dobrev. Muž, ktorý v druhej svetovej vojne stratil takmer celý svoj sluch. Desiatky rokov cestoval každý deň 25 km pešo, oblečený iba v podomácky vyrobených šatách a kožených topánkach. Chodil zo svojej rodnej dediny do hlavného mesta Sofia v Bulharsku, kde celý deň prosil okolo idúcich o peniaze. Šokujúce však je, že Dobrev nežiadal peniaze pre seba. On dokázal skromne vyžiť so svojou 80-eurovou penziou, ktorú dostával mesačne. Všetky peniaze, ktoré za tie roky vyzbieral, odhadom tak 40 000 eur, daroval sirotincom, ktoré nedokázali splácať svoje účty. Z vyžobraných peňazí si nevzal ani cent. Všetky rozdal. Niektorí ho označovali za svetca z Bajlova, odkiaľ pochádzal. Náš svet nakoniec opustil v roku 2018, dožil sa úctyhodných 104 rokov. Ľudia, ktorí ho poznali, ho milovali a volali ho Detko Dobrín, pretože predstavoval dobro svojím spôsobom života v tej najnezištnejšej podobe. 10 000, ktoré vyžobral, mohol použiť pre svoje vlastné sebecké dôvody. Nemusel tráviť dní na ulici, ale robil to. Len aby mohol rozdať všetky svoje peniaze deťom bez rodín.